myslím prednú podvozkovú nohu, len by zvieral by medzi členkami. No, takú tú ostrovú prednú by robil. Predstavte si teraz v takej výške a v takej rýchlosti, že Sovieti jednoducho nemali stíhačku, ktorá by to lietadlo dokázala dobehnúť. To bola šialená hrozba. Bol to začiatok vypukol konkurs, obrovský konkurs, ktorého koncept prevzala kancelária Mikojana Gureviča a použili motor RD45, ktorý, a to je veľmi zaujímavé, ktorý vlastne dostali ako darček. Fantastické. Ako darček od Veľkej Británie. Aj Američania. A je len príznačné, že ich najlepším lietadlom tohto období sa stále tých rokov sa odohrala Kórejská vojna, vypukli boje na 38. rovnobežke a do boja sa dostali dva tábory. Ten sovietský, socialistický, ktorý reprezentoval asi z dvoch dôvodov. Tým najdôležitejším určite bola podtrénovanosť kórejských pilotov, ktorí lietali na MiG-15, ale samozrejme treba jedným dýchom dodať, že v tej vojne v kórejských uniformách a s kórejskými preukazmi identity lietali aj ruskí piloti. Takou špeciálnou zónou, kde sa odohrávalo najviac bojov, bola tzv. MiG-Eli. Bola to zóna okolo rieky Yalu, za ktorú z politických dôvodov Američania mali zakázané lietať a piloti a MiG vedeli, že ak je najhoršie, tak stačí zabehnúť za túto líniu a je to OK. Robustné, spoľahlivé a musím povedať, že naozaj krásne lietadlo. Môžete sledovať aj dnes na oblohe nad Piešťanmi. A vy, ktorí ste boli leteckí modelári v 80. rokoch, tak si pamätáte, že koho závodí proste práve tento výsledkom skutky vyrábali. Ten bol, tuším, Default, kde bol s polskými. No a nakoniec tej kórejskej vojny 38. rovnobežka rozdelila dve bratské krajiny a vieme, ako to vyzerá. Mikve Cazuty nádherne pristál, pozrite sa, charakteristické špičkové brzdenie aerodynamickým spôsobom, teda nie brzdením na kolesách, ale ešte zhruba nejakým 30-25 stupňovým uhlom náklonom a to chce naozaj veľký pilotský cit, aerodynamický vlastne celým tým telesom a objemom plochou svojho trupu dokáže dobrzďovať. Chlapci trošku dlhý bol, nie?